meno? Emilia. Som po havárii ťažkej a mala som poškodené oči. Makulu som mala roztečenú, tým pádom som mala rozhodený obraz a hlavu som mala 7-násobnú zlomeninu hlavy, pohmoždenie mozgu. Tým pádom nemám rovnováhu a priestorové videnie mám do kvádra posunuté. Rozoznám, akože je farba, ale neviem, či je jama, alebo schod hore, alebo dole. Ja sa stále smejem. Vyžaruje to nejakým spôsobom so mňa, lebo ešte aj malé deti v kočíku, keď ideme či vo výťahu, či v činžáku, či na chodníku, keď sa stretneme, usmievajú sa na mňa. To znamená, že aj ja pôsobím tak na nich. Tým pádom, že som taká veselá kopa, rada si zaspievam. Tá obyčajná človečina, čo niekedy bola medzi ľuďmi, sa stratila. Teraz mi pripadá ako umelý svet.